Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Ahoj, vítám vás u dalšího housebotového rozhovoru. Som Petr Horký a mým dnešním hostem je hudební skladatel a interpret Maok. Maok je hudební jev, osobnost, která nese unikátní příběh. Jeho koncerty bývají vyprodané dlouho dopředu a přitom se s ním nesetkáte v médiích ani na stránkách časopisů. Je to muzikant, který si svoji cestu odšlapal krok za krokem sám. Někteří si jeho samotného i jeho muziku spojují s ezoterikou, ale to není přesné. Jiní spekulují, jestli se jeho hudba nerodí v drogovém opojení. A to také není přesné. Maoka mám rád, považuji ho za kamaráda, složil mi nádhernou hudbu k filmu Civilizace Dobrá zpráva o konci světa. A také máme společný program, se kterým vystupujeme pro veřejnost, kde on hraje a já promítám záběry z celého světa. Po jednom takovém společném vystoupení na festivalu horolezeckých filmů v Teplicích nad Metují jsme spolu natočili následující rozhovor. Jedná se o velmi otevřené a upřímné povídání, kde jsme se oba dotkli témat, jež se moc často neříkají, ale která podobně prožíváme snad skoro všichni. Takže se těším, co tomu řeknete. Zda a jak potom budeme společně diskutovat. Vítejte u poslechu dalšího povídání na Houseboatu Vlastne Vlastně stranou všech, nebo téměř všech úplně těch klasických mainstreamových kanálů pro muzikanty, skladatele, hudebníky, najednou vyrostl fenomén jménem Maok. Já znám strašný mraky lidí, kteří tě mají hrozně rádi, poslouchají tvoji muziku, hromada lidí zná tvoji hudbu z filmů, pro které si prostě hudbu skládal, ale že bych tě viděl jako vystupovat v televizních show, nebo že by o tebe psali časopisy, to se nestává. Ahoj, Mauku. Ahoj, Petri. Těmi. Moc rozhovoru si ještě neposkytl, že ne? Tak sem tam niečo, ako moc se do toho nehrním, Mám pre tým rešpekt. No, je... Tak uvidíme, aká bude ta súčasná skúsenosť, <laughs> teda teďka přijde. príde. koncerty tvoje sú vyprodané. Teď, než sme začali, tak som si procházel, čo som na internetu našel tvoje koncerty a vlastne u nich je vyprodáno, vyprodáno, vyprodáno. Ten fenomén MAUK opravdu roste úžasným spôsobom. No, ja myslím, že zes, som pochopil, že, že, že polovička je priestor, tak sa snažím robiť koncerty v pekných priestoroch. Jo, fakt. No jasné, planetári, ako stoly, katedrály a takéto. Je to pro tebe dôležité, aby hey, si hej. to měl rád, aby ti tam bylo hezky? Hej, hej, ten priestor musí ísť, ako keby hrať s hudbou, musím podporiť. Keď ide opačne, tak, tak uh, potom máš pocit, ako keby ten zvuk sa dostal tak meter od teba ďalej nie. Takže odmítáš koncerty, když ťa pozvou niekam, kde by sa ti to nalíbilo? Mhm. Mm mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Fakt? Jo, jo, jo. jo. Snažím, sa, snažím sa si takto vyberať. Dobře. Kolik let mm -hmm. funguje hudebník M.A.O.K.? Mhm. Mm 30? 30? Hej. Je to 30 let, čo si začal skládat hudbu a sám prostě. Skládat som začal skôr, to asi tak 15 uh -huh. a potom v 20 tých som začal koncertovať. A už to bol tenhle ten styl, ktorý máš, takový uh -huh. ten uh -huh. interný prostě styl hudby. Hej, hej, hej. Uh -huh. na tebe koukajú? No Kámo? tak, jak na mimozemšťana. No jasné, jako som stretával s takým nepochopením, v podstatě aj teraz, ale, ale bolo to také... také... Ako keby úplne iný jazyk, že, že ľudia na tom moc neboli zvyknutí na, tak, na takú hudbu, takže bol som taký divný. Uh -huh. Takže nebolo ako že na začiatku plno nejakých nadšení ľudí. Vôbec nie. Ja som to tak, tak vlastne tá moja, tá moja cesta hudobná začala v koncert, s koncertami. No, on to ešte mal taký ako pred, predvoj v rokovej kapele, hard kapele a tak a potom tá kapitola sa uzavrela som sa odsťahoval z Bratislavy a tam som začal hrať s takú muziku, mú, ktorá, ktorá mi bola bližšia, že to nebola už taká kapela, kde sme, kde sme hrali rok a, a, a tak. A tak som mal ten pocit, že no a teraz jak nejakých muzikantov zohonať a tak. A, a potom, potom mi tak napadlo, že, že vlastne prečo mám čakať na nejakých muzikantov a hľadať, kto vy kde je nejakých muzikantov. Budem hrať sám a basta fiddly. Potom som, a, a, som rozmýšľal, že, že prečo by som mal čakať na, nejak, na, nejaký, uh, nejaký, na, na nejaké pozvanie, na nejaký veľký koncert a, alebo proste nejaký taký akože koncert. Proste idem hrať do prístorov, kde, kde si to viem predstaviť a tam jediné, čo ma napadlo, tak boli čajovne. Že som sa dohodol s čajovníkom, že či si tam môžem prísť zahrať tak som tam došiel záhrať a začalo to tak, že koncert pre dvoch ľudí, pre troch. To je dobrý. A tak, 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 tak očlapal, to mám poctivo, myslím. Toto letos, Colours of Ostrava, narvané spousty lidí. a teď, niekteří leželi po krajích a meditovali, niekteří tak, tak, tak tancovali to toho neviem, zvláštne svojím spôsobem. Prišlo mi, že ti to sedelo, že to bolo, ako dobré. Jo, ja mám teda rád, mám to rád, mám to rád, keď vidím, že to nejak prežívajú, či už tancujú alebo spia. Mhm. Mm to mám rád, aj keď niekto zaspí a trvá kľudne aj keď chrápe, to je super. Včera, že jo, jsme tady měli, jsme na festivalu v Teplicích nad Betuji, včera sme tu měli společné vystoupení Gravitace snů, až mm -hmm. po večer, a, a, a pretože to bylo pozdě v noci, aby tam bola tma, hořeli svíčky, tak sme pred začátkem říkali lidem, že když u toho někdo bude chtít spinkat, že klidně může. Jo, jo, jo. A ty sa tak šelce se tak šel, sa jako spokojně Jo, jo, jo. toto, toto... Toto mám tak nejak od malička. Keď som bol malý, tak mi mama mi hovorila, že uspávať hadov, že nepozeraj sa na mňa, len ju zaspím. A, a, vždy som na to mal rád, aj uspávanky a takú pokojnú hudbu. Až vlastne teraz robím také koncerty na spanie, že ľudia prídu, o 10. začnem hrať a hram do jednej alebo do druhej. A ja, ľudia si... Jo, v noci a ľudia zaspia na karimatkách a spia až do rána. A ja, keď dohrám, tak, sa, tak si tiež láhnem niekam a spíme do rána, ráno raňajky. To No. Pro to je třeba idí? Tak je to rôzne, od 20 do 50, tak akože nie je to nejaká strašná masovka. A keď by to niekto chcel zažiť, tak si dá Maok SK a tam najde ako spací koncert. Jo, volá sa to spací Fakt? koncert. Hej, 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 Jo, jo, jo. Ja, že oni postupne usínají uh -huh, uh -huh. a ty si říkáš, to je ono. Jo, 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 presne. To mám rád. A úplne mám najradšej, keď všetci spia a ja už, už si tak hrám, tak, tak tak iba, iba dosnou, tak, tak polo pre seba. To je. <laughs> Četl jsem někde příběh tvého uměleckého pseudonymu a taky sa mi to hrozně líbí. Řek ti to, prosím tě. No, tak keď som mal tých asi, nevím, 24, keď som tak začínal hrať, tak, tak som tak rozmýšľal, že, že chcel by to nejaké, nejaké umelecké meno. Tak, tak, som tak ako rozmýšľal, že aké umelecké meno, aké, a potom som ma to zabudol a, a a uh, býval som, kúpili sme taký dom na, na dedine, taký stak, takú starú rozpadlinu, no a nahádzal som si všetky veci na povalu a tak a, a jedného dňa sa tak hrabem na tej povale a našiel som sačku sáčku ku hrbu uh, uh, obrázkov z detstva, keď som mal nejaké 3-4 roky v škole, keď som kreslil a tak a na každom obrázku bol že mauk v štvorčeku ako taký podpis a vtedy som tak, že to som ja, tak to je to psal takhle. čo sa podpisoval, asi to bolo také, že Maťko a to bolo, že jak deti vieš, tak skomolia si to, to, svoje meno, mm -hmm. tak ja som si to tak nejak, že Maok skomolil. Tak si ste hedy vlastne poslal skaz do Jo, si... jo, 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 Tým bude. No, to je výborné. Tak když človek poslouchá tvoju muziku, tak ho musí napadnout uh, dve veci. Vezmu tu první. Ezotery. Mm -hmm. Ty musíš byť veľký ezoterik mm -hmm. duše, slunce mm -hmm. ja teď to celé vnímam a teď vám řeknu, jak ten sviet funguje mm -hmm. Mm -hmm. je to tak? no, hej je to, je to, je to taká jedna polarita mm -hmm. ako ma ľudia vnímali a neviem, či ešte vnímajú mal som také obdobie, že som sa potreboval trošičku jako z toho vyhraniť a, a, že, lebo som vedel, že to nie som ja že je to možno nejaká časť nejaká časť spektra ale nejak som potreboval dať von aj moju, ako tie ostatné stránky, tak som trošku dal von aj to svojho vado. Vlastne, len svojho vado. Ja vlastne nemám nič proti ezoterice, pretože je to hledání duchovná, tak je to potreba, je to dobře. Ja mám sprach aj úzko a vadí mi vlastně takový ti militantní ezoterici. Mm. Všichni sú mm. jsou hloupí, povrchní a pitomí a jenom já svým srdcem jsem pochopil, pochopil mm. A mm. světa. Kdo to myslí jinak, tak je hlupák a neprobuzný. No mm. to mě vlastně vadí. No, já jsem tam začal tak jed, jed, jed v jedno období vnímat takú tak, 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 tak takú že, mm. že, že, zrazu tak jako se mi zdalo, že, že, že sú jsou tam masky, že je tam veľa masiek. Že, že ako keby, dôležitejšie, než to, čo naozaj žijem, tak je, tak je to, čo rozprávam, ako rozprávam a to, ako sa obliekam a, a to, no vlastne tieto veci. Na Facebooku som šetl jeden z tvých postů v dobe, kde sa veľmi ohnivie diskutoval o tom, že COVID je, aby manipuloval lidi, aby tam mm. ľuďom lidem do, do, krve a všechno možné. A ty si napsal, budu to parafrázovať, když tak mňa prosím oprav, uh. Ezoterici sú veľmi často hrozně hodní ľudia, ktorí sú citliví ke svietu, ale preto také sa s nimi často dá manipulovať a i když nechtějí, tak vlastne někdy šíří nepiekné věci. Mm -hmm. A bolo to takhle nejak? Je to možné, to už bolo strašne dávno, tak to, uh, nevám hodní, nevám. to aha, věc, aha. Okay. A pod tým bola veľmi zajímavá diskuze, práve, kde někteří ľudia psali výborne ďakujeme, ja, že do někdo takhle řekl, ale x lidí psalo postelně ste jo, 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 to je zrada, no, Že vlastne vlastně x lidí si tě bere jako právě toho ezoterického uh -huh. skladatele. Uh -huh. Uh -huh. A ty, když zůstáváš sám sebou a říkáš Bacha, ja přemýšlím o světě, přemýšlím uh -huh. o duši, ale nejsem takový ten bypassový. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. ezoterik, tak je to pro ně sklamání. Neříkáš si, nikdy že vlastně, kde by si to hrál na tu strunu toho ezoterika, že by som dívalku. A ja, jo, jo, tak jako s vtipu má to tak ako párkrát napadlo, že že keby som tak ako bol tak ako chladnokrvný, ako kalkulátor, tak takže vlastně by som teraz hrál na tú strunu a, a ako mo, mo, mohlo by sa mi dariť možno lepšie, ale ale neviem, bolo aj také obdobie, že vlastně si tak uvedomoval tak, také, také, také ako ľudia vlastne začínajú mať také očakávanie nejaké od teba, niečo si na teba naprojektujú, dajú ti nejakú nálepku v sebe a, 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 a dostával som také označenie, že aniel, nadpozemská bytosť, sa zvuku, také vieš, také, také, také pátosné a tak. A, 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 už to tak dlho trvalo a, a stále som som chodil uh, do ezotrických rôznych ako krúhov hrať uh, muziku a tak, aj, a, aj, až som si, jasné, preč nie, presne, úplne všade možne, v, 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 veľmi široké publikum. A, ale vlastne tak nejak časom som s, nejak ako zvykol na to. Najprv keď to tak začalo, že, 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 že teraz ľudia si dávali také ako nejaké duchovné mená, a tak som si všimol, že všetky mená museli končiť na L, Gabriel, bla a aby to, hej, aby to bolo ako také, že, že ten pocit takého, takého, že ja som ako niečo ako archaniel, tak, tak, ja som si vtedy dal tiež ako svoje duchovné meno a to používam dodnes. A to je, že Parchandel Actimel. <laughs> tak, a bylo som hlavne kohoraz. <laughs> <laughs> jo, jo. Hej, a my hovorili, že ako si robím z toho srandu, tak akože zle, zle, zle dopadnem a tak, no tak. Tak ako ja, ja, ja mám rád ja mám rád ľudskosť ja mám rád, ja mám rád ako, život ja, že úče ale, ale či... to je normálny život so všetkým je, ako pre mňa je život úplne plné spektrum proste, Je prostě aj, aj temná strana života aj bolestná je smutná ja to ne, nechcem bypassovať nejakým pozitívnym myslením alebo, alebo nejakými rozprávkami mm -hmm. ktoré ktoré by mi mali nejakým spôsobom umrtviť prežívanie pocitov a, a, a týchto vecí. Čo som si tak začal všímať, že vlastne to, sa to deje v týchto krúhoch ako dosť, dosť často. Niekdy jo. A no, som rád, že o tom takhle mluvíš, pretože vierím, že ich lidí to třeba na teďka. Ale že hmm. je dôležité, že ty v tom máš jasno. To, to je... No, ako jasno, ja mám pocit, že, že, že sa mi tak ako vyjasnil, že, že som vlastne som mi dokončil jednu myšlinku, že, že ako som chodil často hrávať do týchto kruhov, tak som si ja tak nejak zvykol, že zo za začiatku som si robil Potreboval som si robiť takú srandu z toho, že potreboval som sa tak ako vyhráňovať voči niektorým veciam, lebo ja to nemám... Môj spôsob života není založený na viere v niečo. Že ja som taký, neviem, pre ezoterikov materialista a pre materialistov tou Že rád život držím, alebo držím ten, rád život vnímam na základe z e, zmyslov svojich, mm -hmm. ale, ale dejú sa mi aj situácie v živote, ktoré absolútne, ktorým nerozumiem. A, a keď treba je toho veľa, tak si hovorím, že dobre, dávam, dávam životu, že 40% náhoda a 60% nejaký osud alebo niečo, čo som si to tak nejak pre seba ale mm -hmm. ako, no, scharakterizoval. A, a proste niektoré veci, neviem tomu veriť, že by to bola náhoda. Niektoré veci sú fakt ako pre mňa veľmi, veľmi tajomné a, mm -hmm. a nemám na ne odpoveď aj keď ako, ja som si takú nejakú svoju teóriu na to, na to vymyslel, ale... ale, ale mám, mám takú... Mám pocit, že, že, že proste život je väčší pán, že, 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 že to, čo sa vlastne deje vo vesmíre a, a v živote a, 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 a v mikrosvete, tak, tak má to ešte aj... má to, má to ešte úrovne, ktoré vlastne vôbec nie sme schopní dohliadnuť ani cez vedu. Ezoterici teda majú na, na všetko odpoveď mm. a vedci zase nie. Oni sú ako v tomto poctivejší, ale, ale pre mňa je ten život aj tento hmatateľný na Zemi a aj niečo skryté. Niečo, nejaké, nejaké, nejaké skryté, skryté princípy, ktorým treba úplne nerozumiem, ale vnímam ich. Takže viedecká metóda, tvrdá data, exaktní dúkaz, to sú veci, ktoré patrí do tvojho sveta. Áno, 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 rozhodne, rozhodne. že jazyku viedeť? Jo, jo, jo. Verím jazyku vedy, ale zároveň zároveň nepatrím medzi, medzi, medzi takých um, tvrdých nejakých, ako, že iba vede berím. Mm. Lebo, lebo, lebo veda, verím v ten vedecký princíp, že, že, že veda sa možno raz dostane tam, že aj do tých, do tých skrytých zákutí a naozaj treba zbude, bude musieť priznať, že niečo mu fakt nerozumie a, a, a niečo je proste sila. No a to také spousta dív, myslím, je spousta ľudí, že vieda no, no, ešte nepopsala, neobjasnila. nevie, no, vlastne, jasné, že čo to je život. Jo, jo Vieš, že, že... že, Láska furt není zpracovaná. Hormonálne to víme, co sa v tých telech deje, no. ale abychom dokázali klik, cvak a tíhle dva sa zamilují. Ne, Jasný, to, je, neviem, a vieme je... využívať veci, vieme využívať elektrínu, vieme využívať oheň a tak, ale nevieme, prečo sa to deje vlastne, tieto veci. Mm. Že to je úžasné, ako pre mňa napríklad telo, pozrieť sa na tie systémy, tak to je, to je prostě úžasné, to je jeden obrovský zázrak. Alebo alebo len uvedomenie, to je, to je vlastne tá moja ezoterika, ako keby, to je, to je ten môj, ako ten duchovný princíp života, že ja vlastne nepotrebujem viac, mne stačí sa pozrieť hore, do vesmíru a uvedomiť si iba, že tu letíme na obrovskej guli nie. totálnym prázdnom a tam niekde v obrovských vzdialenostiach sú ďalšie svietiace, neviem, aké šovéke gule a teraz medzi tým sa to všetko a to ovplyvňuje. A ja to proste vlastne sedím, taký malý šprček na tejto, tu a tu sa väziem obrovskou rýchlosťou. A ja s kamerou oh, hej, a, a tak sa to motá ešte celý. Hej, a môžem si riešiť moje malé pozemské hlúposti len preto, lebo táto zem nás ochraňuje tým, tými neskutočnými systémami ochrany elektromagnetickými a, a, a rôznymi inými, že to je, to je ako wow, to, čo je, ja, ja nepotrebujem ako viac, ja nepotrebujem veriť v nejaké, v nejaké neviem čo, nejaké vesmírne bytosti alebo, alebo galaktické rady, alebo nepotrebujem to k životu, mne úplne stačí sa pozrieť okolo seba ja som úžasný, že, čo je toto. Když jsem točil s astronautama, tak mi říkali, všichni jsme kosmonauti. Jo, to všechno vysílně všichni to viděno. Začal jsem dvě věci. Tak jedna věc je tůj vztah k ezotérice a druhá věc: tůj vztah bylo k, k putování vnitřkem duše. Jsi psychonaut? A dá se povedať, hej. Dá sa povedať. Uh, um, rád, rád, cestujem do duševných krajín. Je dôležité si o tom nebaviť. Som rád, že sa o tom bavíme. Je to téma často tak ako na hrane. Nikdy mm. Kdyby o tom nemluvil a, som som bol ak si budeš ochoten sa o tom baviť. Som rád, že... Vieš čo, ja, ako, ja som rád, že sme otvorili túto tému, pretože by som veľmi, veľmi chcel, aby, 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 sa psychedelika, aby sa dostali aby sa dostali ako aj legislatívne do, do, do legálnej sféry, aby, aby, to bolo normálne, aby, aby mohli to ľudia používať k liečeniu duše, a pretože ja tam vnímam obrovský liečivý potenciál. A Fabi to chtěl, že niekto pôjde do, do lekárny, koupí si to, príde domov, lupne si houbičky, někam ho to ustřelí a pak pod, pod, ja myslím, skôr, jako... že, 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 cestou asistovanej psychoterapie, to je, to je, to, to je, úžasný nástroj. Teraz za to robia vlastne výskumy Pán Horáček napríklad, álo, to je úžasný álo. človek v tom, že robí s ketaminom, ale možno bude aj s psilocibínom sa niečo, niečo riešiť postupne a štúdie vznikajú, kade tade po svete a naozaj ten liečivý potenciál sa začína dokazovať. Že už to nie je také slepé, že, že je to nejaká droga, neviem čo, ale, ale naozaj sa to už pomaličky dostáva a dostáva do povedomia a to som rád, lebo vnímam, mne napríklad veľmi pomohli, pomohla táto medicína. Ja som rád, že si řekol, že si dodal tu asistovanou psychoterapii, protože můj názor je, že psychedelika dělají velké divy. Mm -hmm. Je třeba to znát, je třeba s tým umieť mm -hmm. pracovat, ale co jsem kde v pralesích viděl nějaké kmeny, které pracují s psychedeliky, tak je tam vždycky velmi důležitá práce šamana, která mm -hmm. celý kmen na to připraví, pak s těmi lidmi jde tam, mm -hmm. do toho světa mm -hmm. uvnitř, mm -hmm. a potom se ale s celým chodem zase vrací zpátky. Ten kontext no, ten tam no, klidně záležitost k týdnu. A vždycky mě děsí, když někdo někde na, no, v paneláku uvaří a jahuasku, teď se tam všichni ustřelí někam jo, no, a no. pak se nějak vrací zpátky jako no, do, potom do, života. To jak ale už nikdo no, za to vlastně nemá zodpovědnost. No, no, že, hej, že ten prístup je taký v tomto, taký menej, menej um, zodpovedný. No, no. Řekl, že tobie to hodne pomohlo. Mne to veľmi pomohlo. Mne to veľmi pomohlo. Ja, ja, som veľmi vďačný, vlastne, že som to objavil. Niekedy, možno keď som mal 20 rokov, som objavil prvýkrát hrybíky. Ty jo, strašne bych sa bál 20 letýmu človeku vieť, dej si hrybíčky. No, no. Ty si si dal. Ja som si dal. Bolo A... to dobrý. Jo, bolo to, bolo krásne, ale potom som si prešiel aj rôznymi inými zážitkami. Proste najdi, najdi, zažil som na, na psychedelikách aj najdesivejší zážitok svojho života. Jo. No jasné, to, to vlastne nájdete si môjho života, bol moment, keď som sa prvýkrát pozrel pravde do očí. Čo som videl? Videl som malého, zakomplexovaného Mačka, ktorý, ktorý má, ktorý má mŕtvešľakých tieňov a zlých vlastností a, a čo som komu ublížil. To všetko som videl v jednom balíku a teraz vlastne tá, teraz tá, tá, tá ťažoba toho, že, oh, bože, toto... A ja som vlastne na to nebol pripravený, tak to bol najdesivejší zážitok. A, a postupne, ako každým ďalším sedením, to bolo ako ďalšia a ďalšia kapitola a, a začal som sa zmierovať s tým a začal som, začal som to príjmať vlastne. Vieš, mm -hmm. začal som napríklad, uh, najprv bolo iba, keď prišlo iba uvedomenie, že čo som komu spôsobil v živote, koľko bolesti, tak, uh, tak, tak to bolo proste neznesiteľné. To bol to bolo, to bolo, to bolo koniec. Potom treba za 10 ďalších sedení to bolo také, že, že ma to priviedlo k obrovskému uvedomeniu toho, že, že, že som to dokázal uniesť, to uvedomenie toho, čo som komu spôsobil a, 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 a vlastne ma to, ma to ponorilo skôr až, až podzem ako do takej, do takej pokory pred životom, že, že to, to, ako pre mňa to bol ten moment, začal byť vlastne... Liečili také úplné uvedomenie, úplné priznanie si všetkého a, a také až fakt, že pokánie, alebo čo, také úplné olutovanie toho, úplne, že, že z kostnej drene, vieš. A to vlastne tam sa začalo liečenie a, a až potom, keď tento proces prebehol a to trvalo roky, tak to mal, trvalo roky, celý môj život skoro. A, a vlastne až potom začalo, začalo presítať nejaké seba odpustenie. Až, mm. po, až potom, kedy som bol, lebo to... Ja neverím tomu, že seba odpustenie je niečo také lacné, že zaplatíš si nejaký workshop a teraz si odpúšťam si, bola o tom vybavené. To podľa mňa tak nefunguje. Podľa mňa človek mu to musí tú bolesť, ktorú spôsobil ľuďom najprv cítiť v sebe. A potom vlastne si môže postupne začať odpúšťať a, a treba sa aj komunikovať s, s tými ľuďmi, ktorými, ktorým ublížil. Ešte, abych to dal do správnych hraníc. Mm -hmm. Zabel si niekoho? Ne. Bol si zločinec? Nie. Kradl si akcie. Nie, ale rozvod napríklad, vieš, ako e, vzťahy so ženami. To je dôležité, som si říkal, aby no, no, niekto no, si neříkal, no. to, co musel provedť. ne, no, vlastne. tak pre mňa vlastne to, to, to bolo, ako, to, to bolo to, to sú zážitky v živote. Hmm. Také to. alebo alebo napríklad, keď, som bol zlý na deti, vieš, že, že, že... Na svoje. Na svoje, no, no napríklad som nakričal. A jak si to odpúšťal? Skrz, co, Ťažko. Jaká byla ta krajina, kudy kudy si musel projít, aby s, aby si sobě odpustil a pak je požádal o odpuštění. A je to, to všetko. Najprv, najprv muselo prísť to úplne hlboké uvedomenie, také, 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 fakt, že poctivé, také, že, že pozeráš, sa, sa, úplne pravde do očí, pozeráš sa do zrkadla a si schopný to ustať. A, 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 a vlastne ustávaš to bolesť. Je to, je to, strašne bolestivé, že to vyslovene fyzicky na tých psychedelikách. Že to úplne, že... Oh, až tak to úplne, že nechábeš, si myslíš, že umreš. Že tam vlastne sa dostávaš na hranicu smrti. A, a vlastne táto, táto, hranica smrti je, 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 je tým, ako keby tým, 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 bodom, kedy začína odpustenie, kedy začína liečenie, kedy začína takéto to plné uvedomenie si všetkého. Uvedomíš si život, uvedomíš si svoju smrteľnosť, že to vlastne nie si na furt. Uvedom, uvedomíš si, si, smrteľnosť svojich blízkych ľudí, ktorých máš rád. Vieš, to, to uvedomíš si, že, že teba si im ublížil a že si to vlastne vôbec nechcel a že chceš to nejako napraviť, tak začneš s nimi komunikovať, začne komunikovať so svojou dcerou alebo synom, alebo, ktorým tie prvé deti si to vždy zlíznu, ako tie rodičovské programy a, a komplexy a neviem čo. Tie sračky v podstate, ľudovo povedané. A vlastne, keď jak si to uvedomíš, tak vlastne musíš niečo začať s tým robiť. Musíš začať komunikovať s tými ľuďmi, keď sa, keď sa, to, keď sa to dá, že? Nemôžeš, nemôžeš s tým žiť židrať, nemôžeš ale byť. No, alebo no, rôzne. No, no. Vieš, lebo... No, ja, podľa mňa každý niekomu nejako... Tási, nechťať, vieš, že, to, že to nechceš ubližiť, ako nikdy to nebol zámer, že by som... Ale proste bola to moja hlúposť nejaká, vieš, moja nejaká nevedomosť, môj egoizmus, arogancia, ignorancia, proste kopec týchto vlastností, ktoré som... mal plný batoch. Všichni to známe. No, Každý máme takové. No, no, takového, a takové je to iné, to zlé. A to vytláčaš. vieš, to vytláčaš, no, ale to, to, že to... to... A to je presne. A, a toto som začal vidieť v tej izoterike, že to není naozaj, že, že vlastne ľudia tam hrajú len tie pozitívne stránky. Vieš, uh -huh. že, že jo. ja som len ten, ja som len ten ja som len ten toto, ale vlastne úplne kopec rozbordeleného života pod sebou, vieš, A, A vlastne taký nepoctivý pohľad pětkrát rozvedená žena vede no. kurzy o partnerských vztazích a o opravdové lásce. No, napríklad no. Víkendové kurzy, po ktorých človek získá certifikát no. a, a, stane se terapeutem eh, konstelací nebo no. regresních terapií. No. A to, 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 to toto pak slúšal, že je ťažké. Vieš, a vlastne je, je, som ako jedno, jedno obdobie, je som, som vyslovene aj trošku, aj, aj mňa to trošku zvyklovalo, to, že, to, že jak mi dávali tie nálepky a tie očakávania, že, že, som aj ja trošku tomu uveril. Tak ono, a na, takého, že si nad člověk, to, hej, takého, že vieš, to chlapský, ako a, a začal som si tak ako... Co když skrze mne mluví nieco väčšieho? Presne, hej, ja teraz... A pritom vlastne to bolo len to, že som chcel ako keby utiec pred tými svojimi tieňovými stránkami, vieš. Mm -hmm. a, a ako náhle prišiel tento proces tohoto uvedomenia, alebo postupného uvedomova, u, uvedomovania toho že vlastne, že, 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 že kto som v skutočnosti, mm -hmm. že to celé spektrum, tak, tak vlastne si hovorí, že, že tak ale ja som ten posledný človek, kto môže niekoho súdiť. Vieš, že úplne, že, že ako kto som ja proste, aby som sa tu hral na nejakého múdreho, že, ja, že ja, ja viem viac než ty, ja som lepší než ty, lebo vlastne ja som rovnako, rovnako aj skazený, aj dobrý ako ty, vieš? Jasne. A ja, ja som také aj, aj skazený a verím, že aj dobrý. No jasné, veď, že všetci máme tieto obidve stránky, ja si myslím, ja som o tom presvedčený. Ja som tom presvedčený naprosto. Lebo život je strašne dlhý a, a tie situácie, ktoré ťa stretávajú, vieš, že príde nejaká komplikovaná situácia a ty bez toho, že by si teda chcel niekomu ublížiť, tak na to zreaguješ nejako zkrátovo na základe svojich, svojich uh, rán, zranení, vieš, alebo čo, čo si vlastne musíš postupne uvedomovať. A tohle je tvoj vnitřní svet, ve ktorém vzniká tvoje hudba. Hej, to je, no, to je môj vnitřní svet. Skopou bolesti. Jo, ale no, taký, to? radosti. Ne. A skopou radosti, jo. jo, jo. Pre, myslím, že ve chvíli je schopen pustiť k sobě to špatné ja. Mm. Každý sme sami na svojich cestách, mm. Mm. kde tamto ja nejak pouštíme nebo nepouštíme. Tak ja zase se opírám o svoje nejaké prožitky a cesty. Ale keď to som schopen k sobě pustiť, tak zase očistím ty místa té radosti a, ta, a toho širého veselí. A ne, aj, to je taky najednou víc vidieť a to jo, svítí. Jo, presne. Ja si to, to teraz pamätám a ako som, ako som na, keď som sa rozišiel s so, so, so prvou ženou, tak to bolo, to bolo strašne veľa bolesti, My sme boli dlho spolu. A to bolo, to bolo neskutočne veľa bolesti A do a... Bol teraz si pamätám ten moment, ako mi prestalo byť do smiechu. Ja som o tom roky strávil bez toho, že by som povedal nejaký vtip, alebo niečo proste nejak, nejak. Vôbec mi nebolo do smiechu. Úplne, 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 úplne temnota. Úplne temná noc fakt temná noc duše v podstate, trvalo to asi 10 rokov, toto obdobie. A boli ste spolu 18 let? 18 let. No. Že vlastne, neviem, tak, tak nejak, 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 život ma ako keby nejak priviedol k takému, k takému že, že, že by som chcel nechať po sebe poriadok. Mm -hmm. Vieš, že to je hezké no. Napríklad musím veľmi sa starať o techniku, aby som cvičil každý deň a chcem žiť tak, aby som si zatlkol klinec do rakvy sám ešte. Tak lefom no. žiť. Mahočko, tak, tak buď, buď hraj a trénuj, alebo proste netrénuj, ale to lebo... Vlastne som si uvedomil, že sú aj zlí ľudia. Proste je to tak, že aj, aj zlo existuje vo svete. Ako je dobré, keď má hudba ako happy end. Díky za poslech a zájem. Kto chcete slyšet plné znění rozhovoru, poďte na www.herohero.co lomeno Petr Horký. Těším se na debatu a diskuzi. Předem děkuji za každý like a také pozor, nezapomeňte si zakliknout odběr. Zdárek za týden, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.